som si dal rannú prechádzku, pretože idem vyzdvihnúť auto u zákazníka. Je to tak blízko, že sa mi tam autom neoplatí, takže dneska Laborák odpočíva a ja mám aspoň pondelnú rannú prechádzku. Dnes som vyzdvihoval auto u zákazníka. Nie je to taká vzdialenosť, aby som tam musel ísť svojím autom, takže Bavoráčik si odpočíva. Ja som sa aspoň prešiel v pondelok takto ráno, hneď rána rozsvička pred celodenným makaním v dielni. Netočím to video preto, pre toto čistenie auta, toho šaranu, alebo to uranu, ale chcem vám ukázať auto, ktoré mám v dielni dneska. Teším sa na to strašne, predtým musím urobiť tento šaran a potom sa pustím na pár dní na tú nádheru, ktorú tam mám. Teším sa na to, dúfam, že sa bude to páčiť aj vám, takže poďme na to. A few inches later. Tak som mal pravdu a je to fakt šaran, takže som sa nemusel opravovať. Ja sa v týchto krabiciach nevyznám úplne, či je to šaran, touran, to ma bude čakať až za chvíľu. Rodinné auta, takže zatiaľ v tomto nemám úplne prehľad. Ale sme konečne na dielni, ideme sa pozrieť na to auto, na ktoré sa ja tak teším a snáď sa bude páčiť aj vám. A je to brutálna Toyota, brutálna, nabušená. Nie, to si z vás robím srandu. Toto by som vám neurobil, ale... Nádherná Audi S6, vyzerá neskutočne, má nádherný zvuk a som rád, že na nej môžem niečo robiť. Je to od môjho veľmi dobrého kamaráta. A som fakt rád, že sa mu môžem o ňu postarať. Bude sa tam prelešťovať lak, dá sa tam ochrana laku. Zatiaľ sme rozhodnutý prevozk a vyčistí sa poriadne ten nádherný biely interiér. Už len ten kľúčik ma dostáva S6. A to je svetla. Je to proste bomba. Matrix LED. Nádherné auto. Nádherné. Všetko vyladené do posledného detailu. Toto je správny rodinný kombík. Úplne dokonalý interiér. Tie nádherné biele sedačky s bielou alkantarou, o ktorú sa budem musieť takisto postarať. Proste je to nádhera. V tých sedačkách sa neskutočne dobre sedí. Je to úplne jak v kreslách. Vlastne možno ešte lepšie v kreslách. Detail, nové červené pásy. Aby to vyzeralo perfektne. Jak štartovacie tlačítko červené a loga S. Všetko to k sebe pekne sedí. To auto má neskutočný feeling. To úplne bomba. Jak sú tu vlastne len biela. Teraz trošku šedivá, ale bude znova biela. Čierna, červená a sem tam nejaká strieborná. Vyzerá to úplne nádherne. Takže to bude super, ale predtým sa musím postarať o ten šaranotou rán vonku a potom hneď pár dní o toto. A čo teraz musíme urobiť samozrejme? Naštartovať to a vypočuť si ten nádherný zvuk V8 biturbo. Som zvedavý, co to bude robiť. Pri naštartovaní. Ani sa nedalo rozprávať, myslím si, že to ani mobil nepobral. Jak je to hlučné na ten začiatok. Je to tak nádherný zvuk, že si myslím, že ani susedom to nemôže vadiť. Je to jenom na chvíľu, kedy vypne sa sitič, ale rádo štartovať. Ešte som vám zabudol povedať, že to auto má vzduchový podvozok. Je to ale originál vzduchový podvozok, ktorý má v sebe len špeciálnu jednotku, ktorou sa dá nastaviť výška toho auta. Takže toto má nastavené na normálne jazdenie, aby to auto vyzeralo fakt pekne, že je to znížené, ale keď potrebuje zájsť na nejaké zlé miesto, tak si to nádherne zvýši a nastavuje sa to dokonca bez žiadnu aplikáciu nič, iba v jednotke si to navolí a nastaví na rôzne režimy a potom mu to takto funguje. Je to super a je to veľmi praktické.
A teraz si ukážeme, jak sa to zdvihne. Tak a máme to zdvihnuté. Nie je to ako u aftermarket vzduchov napríklad od airliftu, jak ste zvyknutí, že to robí cst, že to vyleze hneď nahoru a dolu. Je to originál vzduch, ktorý bolo vidieť, že najprv sa zdvíha zadok, potom pomaly predok, potom sa ešte dofúkne trošku zadok a je to tak. Ale teraz máme z S6-ky Audi Allroad a môžeme výjsť cez jakýkoliv prejazd, cez jakúkoľvek nerovnosť, zvýšený, cokoľvek. Na obrubník to stejne nebude vychádzať človek, pretože s touto gumou tam moc nebude naježať, aby si nezničil disky, ale proste zájsť niekam, kde je to fakt nejaký zlom alebo retarder, tak nie je problém, pretože nikto si asi nechce poškodiť tento Maxton doplnok, toto lízátko nádherné, takže je to proste bomba, je to funkčné a tak to má byť, takže si to poďme vybrať von. Čo by ste brali radšej? Toto rodinné MPV, alebo tamten rodinný kombík? Tak mi to napíšte dolu. Later. Šaran je hotový, je pripravený a mám naspäť Audinu. Neviem sa dočkať, kedy na tom začnem pracovať. Ako prvé samozrejme musíme umyť auto zvonku, aby bolo pripravené na preleštenie a následný voz. Potom sa pustíme do interiéru, kde vyčistíme poriadne kožu, alkantáru a keď tam bude niečo potreba na zrenovovanie, tak sa to zrenovuje. Takže poďme konečne na to. Auto je umyté, je vysušené, necháme ešte ho doschnúť v nejakých spárach a to vyfúkam vzduchom, aby to tam nebolo. Ale predtým, než sa začne leštiť, tak sa najprv pustím do interiéru, aby som vedel, co ma čaká. Odstrániť fleky z alkantary, vyčistiť kožu a uvidíme, co nás čaká ďalej. Vyčistiť poriadne výduchy, spáry, všetko, aby to bolo čisté a jak nové. 3 days later. Takže šeska je hotová konečne. Je tam kompletne vyčistený interiér, jak hĺbkovo koža, tak poriadne alkantara, všetky plastové časti, všetko látkové sa zobralo párou. Vyčistila sa stropnica, roletka na panorámu, pretože tá bola strašne špinavá a auto teraz vyzerá jak nové. Zvonku sa auto umylo, vyleštilo, leštil som to jednokrokovo, úplne to stačilo. Na záver po vyleštení som tam použil vosk od Projekt F, ktorý zaručí na laku perfektnú ochranu, dobrý odvod vody a zvýrazní tú bielú farbu. Preto, aby to fungovalo ešte lepšie, tak som na záver to zobral ešte Quick Detailerom, takisto od firmy Projekt F, ktorý má v sebe špeciálne polymery a zvýrazňuje ten hydrofobný efekt. Tým pádom špína, voda sa tam na tom tak ľahko neudrží. Celkovo tá údržba bude jednoduchšia, rýchlejšia a auto bude dlhšie vyzerať aj nové. Že toto je z S6-ky všetko. Je to fakt nádherný kus auta, ktorý si zaslúžil takúto starostlivosť. Samotný interiér zabral 2 dní, ale výsledok je bombový a my sa poďme pozrieť, jak to celé dopadlo. It's all about humanity. It's all about humanity. S6
Česka už odišla. Som rád, že je majiteľ spokojný. Vyzerá nádherne to auto. Dúfam, že ho čo skoro uvidím, pretože sa na ňo neskutočne dobre pozerá. Ešte lepšie sa to auto počúva, preto sa budem tešiť na každú návštevu. Ja som v tomto videu chcel ešte ukázať, jak sme postupili z Maserati, ale jak som sa rozvášnil s tou S6-kou, tak si myslím, že už na to není úplne čas a vy sa máte na čo tešiť, pretože sme objednali nejaké diely, niečo sme už na tom opravili, takže máme malý progres na tom a ukážeme vám, co s tým ďalej budeme plánovať, pretože sme sa nakoniec rozhodli, že to auto dáme možno viac než do pôvodného stavu, že ho možno trošku aj upravíme, že to môže byť zaujímavé, keď bude urobené Maserati. V minulom videu som zabudol povedať, že môžete tipovať, koľko sme za to Maserati dali a ten, kto bude najbližšie, tak vyhrá túto kšiltovku. Takže vám dám dole link na video, choďte sa tam pozrieť, napíšte do komentára, za koľko si myslíte, že sme to Maserati kúpili a možno sa šťastie usmie práve na vás. Ja idem strihať ďalšie video z Maserati, aby ďalšie video po tomto bolo práve o tomto Maserati. A vy nezabudnite dať like, odber a tešte sa na ďalšie videa. Čau. It's all about humanity.